Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 9 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Spoločnosť Pizza Hut. Dal by som USA. Americká vlajka 50. Transylvánia, Rumunsko. Ktorý obrázok je rovnaký. Ideme naskôr na kufor. Trojku vyhazujem. Tu chýba ruka. 3, 5, fuč. Zostáva 1, 2, 4, 6. Nohy. Tu je bestieňa. Zostáva 1, 2, 6. Teraz ideme na čo? Na tento. Utierák. Jednotka. Zostáva 2, 6. Tu chýba koleso, takže šeska. Koľko zdieľacích znakov je v čínskom kalendári? 12. Knieža Václav, kedy bol zavraždený? Použijeme hlasovanie ostatných. 935 vyzerá byť najviac. 935. Normandia, Francúzsko. Takže biela kocka nie je v štvorke a šeske. Dve červené. Nestíham vymeniť. Najslavnejší generál v dejinách Kartága, Hannibal, Puška, Lahari, Afrika. Mesiacov, koľko mesiacov má planéta Urán? 27. 27, no to vyzerá byť Panama. Kamerun, Afrika. Čo je miesto otáznika? 5, priemer 6, tak priemer je 6, alebo súčet to aj môže byť. Najväčší český hrad Pražský. Humus. Špalda. Cizrna. Takže otáčame to o takých 120 stupňov. Takže takto a do boku. Ačko. Polaroid. Samovyvolávací film. Český Krumlov. Asi Vltava. Tretia hory. Tercier. USA 1968. Koľko zápaliek premiesniť, bola rovnica správna. Čo môžem z toho robiť? Dve trojky. A potom výsledok 6. 8. Sedmička. Sedmička je 6 plus 1. A šesku by som dal. Takže zase. Dá sa urobiť trojka. 3 plus 3 je 6.
Dá sa mu robiť 9, 1. 9 minus 2 je 7. Ak sa berie 9 s tým spodkom a dám áno, takže jednu dám. Cibulková, Dominika, bronzová, železná. Železo. Bolo tam, nie je, bože. Zbytočná strata. Živočích. Dáme vymeniť. Erytrocity, červené krvinky. Zámok. Pohansko, Džino. Dám Džino. Bude život späť. Slivoň, švestka, kudúloň, hruškovec. Pozrieme sa, vyzerá to ako hruška, teda mi hruškovec. Nie. Kudúloň. Najväčší primát, gorila. O 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, 42. Dva, 8 krát 3 je 24, 6 krát 8, 8 krát 8 je 64. Opäť o 10, o 15, o 20, 25, 78. Kofeín v čaji je tein. O 2, o 4, o 6, o 8, o 10. Škola. Písmenková ruda, grafit. Nie. Silanit. Som myslel, že grafit preto, že sa s ním dá písať. Silanit. Dcera matkinej sestry je sesternica. Don Kichotsky, naivný a márne oddaný. Kladivo na čarodienice. Hanna Zaňáková. Hanna Zaňáková. Opäť to isté. Čo je toto? Egypt. Lomej, Caracas, Harare. Čo to je? Caracas. Sana. Sana, to je niekde Jemen, alebo čo to je? No, môže byť. Dva životy. Toto je Petronas. Nie, Ur Khalifa. Nagano 98. Kamión. Salzburg, Solnohrad, Rakúsko. Karol 4. 4. Z USA nie je Otava. Stačí jednu a máme to.
Tomáš NG. Aký zámok je na obrázku? Žlebislavko Obrna. Dáme žleby. Kamarátka Mikiho Mauza. Toto je Lincoln. Švajčiarsky frank. Možno získať 3 životy. No, po smrti svojej babičky. Bolo by to aj logické. Ale či je to tak? Svojho syna. Posledný život. Takže koľko tu máme okien? V tom veľkom 3x4 je 12, 14, 15, 18 okien plus stromy 4 krát mraky 4, 16, 34. Jupiter. Zuzana Bobilková. Pagoda. Stavba. Buddhistická. To je Nelson Mandela. A kedle je Ladovské jazero. No dáme väčšie číslo. Nie. 219 km.